Čaute ľudia, ja vás dneska vítam pri novom videu. Dneska to bude z hry Minecraft a ideme zase na tomto serveri. Ideme hrať Skywars. To som ešte nehral ani raz, takže ma ospravedlňte, ak to nebude dobré. Ja som sem nechtiac skočil, ale to je dobré. A pod nami už je to. Pod nami už je ten Skywars. A tam sú tie jednotlivé somariny. Dobre. Som nad našim tímom. Dobre, tu je taký. Taký týpek tu bol. Tenka sa nemôže pozrieť. Toto si vezmem tiež. A toto mi netreba. OK. Idem hore. Skywars. Som hral ozaj, že málokrát veľmi. Veľmi málokrát som to hral. Skoro, že veľmi málokrát. No bože. Skoro vôbec som to nehral. A ja som akorát spadol. Mi to nedošlo. Tak budem sa pozerať, čo robia túto ľudia. Môj ostrov bol tento. Hej, tento bol môj ostrov. Tutok a tam ma týpek pritiahol sem a ja som sem spadol. Zabáva je to takto tu lietať. Dobre, dáme, že ešte raz hrať. Akože týmito shaderami to dosť dobre vyzerá. Počkajte, trošku si to musím stíšiť. Toto. Veľmi nahlas idú tie blesky tam, takže som to musel stíšiť. OK, s takým typkom som tu. Tu som ešte nebol. Ty bože. Mám to, nestihol to zobrať. Ale v ostatnom stihol to. A akože kvôli teraz nemáme nič. Musím zobrať toto. Kto ma zabíja? Tutok vedľa nás zabíjajú. Prepáčte, ak budem menej rozprávať teraz. Pretože ja to neviem hrať, takže ma ospravedlňujte, že budem tichšie. Už sa potrebujem dostať takte na druhú stranu. Tam. Oni nás chcú zhodiť. Stajú to. Ty tu čo stojíš? Kam ideš ty? Lobby nevadí. Tento nás zabil. Aha. Toto sú tí, čo nás zabili. Takže sa na to spawnol jeho kamoša. On sa
strieska, tak mu treba. Karma mu to vrátila. No. Dobre. Poďme hľadať čo iné. By som mohol dať, že idem ešte raz toto hrať a potom si budeme vytvoriť vlastný svet a budeme hrať survival game po tejto hre. Ak zomrem, tak čo som si istý, že hneď zomrem, lebo to neviem hrať. Zase taký somárko. Halo, niečo. Aspoň jednu sekieru mám. Nevadí. Tam potrebujem dosať ku nemu. Kebyže tu také máme drevo. Nie iba tieto schody. Dobre, tak toto si ja vezmem. Dobre. Dajte to. Pracujem si to, aby som mal toho viacej. Prečo tu tak tieto blesky búchajú? Podľa mňa to je veľmi nahlas. A mňa ani nie je počuť rozprávať, podľa mňa. Keď sú tu tie blesky. No neviem. Ale on tu čo robí? A on tu není. On išiel preč, je to. Som zomrel, takže ideme si spraviť nejaký nový svet. Dobre. Toto si zapneme. Počkáme, kým sa to spraví. Ak budem teraz sekať, tak je to kvôli tomu, že to načítava. Počkáme na to, kým sa to načíta. A som sa narodil sem, som sa spawnol tu a skoro je noc zase, takže si vezmem aspoň tuto. Tu hore by som mohol prečkať noc na tomto strome. Dobre, teraz sa mi zdá, že tu už je veľmi potichu. Tak. Dobre, aspoň kým bude noc, tak budem tu. No, kým nebude ďalší deň. Ale môžem ísť head, lebo to ešte bude dlho. Ešte dlho bude, kým bude ďalší deň. Takže zatiaľ môžeme ísť ďalej. A líška, aha. Kde je? Tu. Veľmi rýchlo beží, a tu je. Ale môžeme si dať kde postaviť dom. Viem, že
keď všade dookola tieto somariny, tieto iné stromy. Dúfam, že tu nebude ten vodný zombík s tým trojzubcom, lebo nechcem, aby ma niekde zabil, nie na začiatku. Z tohto mi spadne tento jeden stick. Ešte jedno by som mohol nájsť a mám z toho sekeru. Tam nie je nikde? Nikde to tam nevidím. Toto vysušené. Aha, tu je. Dobre, spadlo mi z toho. Dobre. Aspoň dáčo, lebo bude noc, tak aby som aspoň došiel. Nechcem ísť tam dole. Chcem ísť tuto. Ale tam neskočím. Dobre. Takže... mohol by som tu nájsť takú dedinu. By mi to pomohlo. Ale neviem, či ju tu tak kde nájdem takto rýchlo. Lebo kebyž nájdem dedinu, tak sa tam môžeme aj vyspať. Ale zatiaľ ju nevidím. Dobre. Môžeme pokračovať, hľadáme dedinu a také zvieratá, ktoré nám dajú jesť. Sú 3 vlky, 4 vlci. Tu máme zase takú dieru. Som si myslel, že tam je dedina, ale nie je tam. A tu je taká prekopa. Veľká. Veľká je tam diera, takže ideme preštade. Nemám veľa jedla. Nemal by som šprintovať, lebo cez noc nebudem môcť potom, ale to už je jedno. Aha, teda čo je vo vode dole. Dúfam, že to je ten podvodný chrám, lebo ak hej, tak pôjdem hej tajto. Aha, zničený portál. Takže tam v tej čestke pri zničenom portále dačo bude určite. Na 100%. Nechcem ísť do vody veľa, lebo tam budú tí vodní zombici a ešte také tie somariny, čo v očiach majú lasery a tými laserami zabíjajú. Aha, zlato. Dobre. Tu je zlato, tak to si tiež môžem zobrať. Aha, dobre, nevadí. Z tohto si vezmem. Dobre. Čestku vezmem pre istotu, keby mi ju je treba. A treba mi ju bude, lebo pôjdem. Tam bude asi ten podvodný chrám. Nevadí. Tu sa asi usadím cez noc. A by som potreboval niečo jesť. Ale nemám. Z tohto si dobre. Z tohto si spravím toto. To dám sem rovno. Nemôže to pomiešať. Nevadí.
Tam asi nič není. Nič tam není. To je chobotnica. Dobre, ideme ďalej. A tam neviem, či tiež číta čo je. Asi nie. Tu si postavíme taký mini domček. Tak to dáko. Toto aj toto tam použijeme. A okna si spravíme takto asi sa to robí. Tak. Budeme mať iba 3 okná, lebo nemám ich kde dať viacej. Tu jedno, druhé, tretie. A z tohto si spravíme tieto sleby. A zo slebov si spravíme strechu. Len viem, že ich nebudem mať dosť, takže musím použiť tieto drevá. Mám 18. Takto. Dobre. Aspoň dáky dom zatiaľ. By sme mali aspoň kde prečkať noc. Tam drevo nemám žiadne už. Dobre, toto si teoreticky môžem dať na seba. Idem po drevo. To som nechcel. Musím aspoň nejaké drevo zobrať. Len teraz nechcem, aby tu boli žiadne vodné príšery. Lebo môžu ísť aj za mňou vonku, keď prestane svietiť slnko a ja neviem utekať, takže neutečiem. Musím sa rýchlo vrátiť naspäť. Dobre, tak aspoň na jednej dvere, ale keď si dám spraviť dvere, tak ich spravím rovno 3. Tak neviem. To je jedno. Na dvere mám. Toto bude stačiť na dvere. Ale behať neviem, takže musím ísť do domu. Rýchlo, kým nie je tma. Toto si dať sem, spravíme to. A dvere si spravíme. Dobre, odložíme ich. A neviem, čo tu budem robiť. Mňa zaujíma, čo je tam. Neviem vôbec. Toto bude také dneska kratšie video. A viete čo, asi by som to tu aj zakončil. Ak sa vám video páčilo, zanechajte like, odber. A kľudne sa pripojte ku našej komunite. A
Zatiaľ čaute.